Čaute ľudia, vítajte moje nové videjka z hry Evade, tu je Katka Milá a chcela som vám ukázať moje schopnosti v Evade aj možno nejaké triky, aby ste hrali lepšie. A prvý trik môže byť taký, že držte Včko a potom držte Dčko alebo Ačko. Že pôjdete takto šikovať, že na to pôjde akože lepšie. Pozrite. Vyhýbať sa im. Presne tak. To je také malé, krátšie videjko, čo som vám chcela aj ukázať. Také jednoduché, krátke videjko. Keď sa budete takto točiť, tak na vás nepôjde. Vždycky je lepšie, proste takto vždycky tak zabočiť niekam. A potom vás jednoducho nájde, keď zabočíte. Aj to je možné. Tak preto. To je také, že aj na zábavu toto videjko, ale aj náučné. Že vás proste niečo nové naučí. Ja si tipnem, že asi budem za chvíľu dávať. To je úplne jedno. Pretože ja som fakt super. Ne, dobré. Skúsime ich pozachraňovať. Je ich tu dosť. Na pozachraňovanie. A preto, tak ideme, vyskúšame teda prežiť jednu hru. Zatiaľ som nespadla, ani nezomrela. To je hlavné. Potom to už bude len jednoduchšie a jednoduchšie. No vidíte, dala som túto hru, to je dobré. Tak, teraz idem ďalej, ďalšiu hru, túto istú teda. Ale akože nová hra, chápete, však chápete. Tak tu dám takto speeder, aby mi to išlo rýchlejšie, aby nám to teda išlo rýchlejšie. Ale čo sa tuto takto väčšinou schovávame, tak. A je aké Moonwalk. Moonwalk. Že Moonwalk. Aj jo, Moonwalk, ale neviem, prečo mi nefunguje. Nevadí. Ale ideme teraz pozachraňovať ľudí. Super. Áno, som dobre. A som dole, dobre. Čakám. Speed. Dobre. Sme tu, dobre, idem zachraňovať. Áno, zomrela som a idem zachraňovať. Výborne. Dobre, nie, nezomrela som, ale tento, to je I'm still, viete? To je I'm still. Presne tak. Ako som asi hovorila, ale nehovorila, že budem natáčať takýchto viacej videí. Určite. Čo si myslím? Dobre, tak nič. Aha, tuto si, áno, jasné. Hop. No, dobre. Takto sem ideme. A tu čakáme. Čo ten Moonwalk nefunguje? Tak aspoň si sadnem. A sedím a čakám. Dobre, ideme pomôcť. Tak. Ideme. No. Ako to zatiaľ vyzerá? Vyzerá to zatiaľ asi myslím, že dobre. Zatiaľ to vyzerá dobre, zatiaľ to vyzerá veľmi dobre, neviem. No neviem, keď tu sú títo typkovia. Keď tu sú títo typkovia, tak no, ja som išla zachrániť a dopadlo to, jak to dopadlo. Ja som myslela, že sa vyhnem, ale nie. Celé tie dvere, odtiaľto až potiaľto. No tak nič. No tak to asi je koniec. Super.
Ešte koľkokrát mňou prejde ten morg, alebo kto to je. Super, a teraz som zomrela. Dobre, a teraz môžeme akurát tak čakať. Medzi tým chcela by som natočiť aj videjko z Grow a Garden. Nejaké také. Alebo ešte aj z iných hier, hej. Áno. A určite vám ďakujem za 100 odberateľov. Mám tam teraz 109 odberateľov. Veľmi pekne vám za to ďakujem. Aj za tie ďalšie návrhy na videjka. A možno by som natočila videjko z toho Grow a Garden, no. Čakáme teraz, keď dáme spectate, tak dobre, už začína hra. Posledná hra v tomto. A ideme. Šup, šup, šup. Dobre, dobre, dobre. Hop, dobre. Posledná hra, tuto, v tejto miestnosti. Že všetci utekajú odtiaľ preč a taká, že... Ešte radšej to asi ostanem. To je taká moja challenge, ostanem to až keď tam bude minúta, odídem. Dobre. Sám hovorila, že keď tam bude minúta, až odchádzam. Dobre. Super fast next bot. Veľmi dobré. Úprimne, veľmi dobré. Dobre, to je fakt úprimné. To je fakt dobré. Fakt dobré, no a keďže sú to super fast, takže oni idú strašne rýchlo. No vidíte. Nevadí. Točíme sa. Čakáme, my si aj počkáme. Medzi tým ja teraz čakám a uvidíme. Kto príde? A dobra, počkaj, ne, ja som AFK, nie, dobra. Prosím, nech nezomriem, ďakujem. Dobre, bežím. Bežkam. Bežím. A iba bežím. To asi o chvíľku odpáli hlavu hlavičku. Toto vyskúšam mu pomociť. To nejde pomociť. Dobre, pomohla som mu. Dobre, ide pomôcť. Dá sa to teda. Čo sme asi všetci zistili. Dobre, toho morbáka teraz no super, tak to vyzerá, keď som išla toto z teleportéru. Nohy sú na jednom a hlava na druhom. A pozrite, koľko dám. Aj jeden jediný je. Dobre, toto bola asi posledná hra v tejto miestnosti a ideme ešte si zahrať drap. Tak. Ideme. Na to. Dobre. Veď čo, ja si na to normálne sadnem. Ja na to normálne nemám nervy, ja sa tam sadnem. Dobre, postavím sa. Ten monolog to nemám, čo sa stalo, neviem, tam strať. Dobre, drop. Čakáme. Vy medzi tým môžete písať do komentárov. Tak preto. Určite. Lajčičky a odberíčky. Toto, najjednoduchšie vdrav. Nemusíš utekať hore. No výborné. Na to zelené. Ale jednoducho, aby si bol hentam, že v camping spot môžeš ísť len sem. A už si v camping spote. Prosím pekne. Spawnu, kde sú tí týpečkovia? No,
Tu sú typečkovia. Tu sú. Budeme ich volať typečkovia. Alebo aké máte pre neho meno? Tiež píšte do komentárov. Pre týchto. Môžete ich hociako nazvať. Úplne že hociako. Ja si na to sadnem. A len taký chill guy. No. A však zatiaľ aj nikto ako. Že by bol nejak tak moc zranený. Zatiaľ nikto. Bingo. Dvakrát. Nie, on už má áche. No tak to bolo double. Lebo išli dvaja, tak preto double. Nie, že ja budem ich zachráňovať, oni mňa budú zachráňovať, to je super. No ja som reálne v tejto hre dobrá, len proste, keď to nevychádza, tak mi to vôbec nevychádza. Hop. Ale ja som fakt dobrá, fakt, že. Dobrá. Len teraz mi to proste nevychádza. Môžete byť tu, nemusíte byť tu. To je úplne, že jedno. Napríklad tuto na vás mobile nemôžu, kým sa na vás neteleportnú, lebo budete v tej hre jediný. Tak preto. Skáže parkour. Hop, parkour sem. Parkour tam. Hop, jump a je. Lebo je to summer event. Preto sú tu takéto vetičky. Môžem, no super, ešte ja som sa odpinkla inám a preč. Dobre, v pohode. Hop. Ale ináč títo typkovia taký nižšie, keby nie. To čo je? To je to mačka, či čo to je? Neviem. Týpek. Tak tomu je fakt, že teplo. Táto ide. Looks like I'm stupid. Ach jaj. To je jedno. To mi môže byť tak akurát tak jedno a hovno. Hop. No výborne. Pardon. Dobre, ja by som sa chcela s vami teda rozlúčiť. Pardon za tú nadávku. A s vami sa lúči Katka Mila.